E-mail marketing. Dnes už bez neho dá sa povedať, že online podnikanie ako keby ani neexistovalo. Sociálne siete sú skvelé, sú super, ale bohužiaľ už k tomu online podnikaniu potrebujeme o mnoho viacej. Prečo teda e-mail marketing? E-mailing je niečo, čo je tvoje, čo ti patrí, kde si platíš určitú platformu a počas dvojmesačného kurzu od 9. septembra ťa naučím s touto platformou pracovať. Môžeš si vybrať buď Ecomail, Smart Emailing, čo sú vlastne české nástroje, alebo tzv. MailerLite, čo je anglická verzia, ale dá sa s ňou krásne pracovať zdarma až do 1000 kontaktov. To všetko si budeme ukazovať, budeme sa to učiť. Okrem toho si počas 2 mesiacov vytvoríš svoj magnet, to znamená, že niečo zdarma, nejaký zoznam, nejaký e-book, nejaké video a tak ďalej, výmenou za e-mailovú adresu. Aj ty si sem prišla do mojej e-mailovej databázy na základe magnetu, buď Canvy alebo 8 typov na lepší obsah a tak ďalej. Mala som tých magnetov trošku viacej. Čiže počas týchto 2 mesiacov sa naučíš pracovať ako s tou platformou, ako na túto platformu, ako si importovať kontakty, ako ich segmentovať, ako vytvárať kampane alebo len vytvoriť e-mail taký, ako teraz ty si dostala a preklikla si sa na toto video. To všetko ťa naučím. Okrem toho budeme mať počas týchto 2 mesiacov expertku na texty, špecialistky na tieto platformy. Budeme mať ako bonus Elizabeth Andreu, ktorá nám bude hovoriť o nastavení našej mysle, veľmi dôležité v podnikaní, či už v online alebo offline podnikaní. A budeme mať ako bonus aj expertku, daňovú poradkyňu, čo všetko potrebujeme vedieť, a keď začíname alebo už podnikáme a vidím, že sú tam obrovské medzery. Takže toto všetko bude vlastne v balíčku dvojmesačnom. Začíname, ako som už spomínala, 9. septembra za uvádzaciu cenu. Myslím si, že za túto cenu nikde inde to nie je dostať. Veľmi sa na to teším. Budem sa tešiť aj na teba. Už nás je tam 12. Takže klikni na ten link, ktorý si dostala v e-maile, a budem sa na teba tešiť. Ak máš k tomu otázky, kľudne mi napíš na info@ilcliente.eu alebo na Facebook alebo na Instagram. Budem sa veľmi tešiť. Ďakujem ti pekne za dopozeranie a krásne letné dni ti prajem. A tu vidíš, koľko kontaktov mi pribúda. Ak si pozrieš tie dátumy, tak je to minimálne 2 kontakty denne. Niekedy je to 8, niekedy 6, niekedy 4. Ale takto to môže pribúdať aj tebe.